Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Koaliční poslanci Národnej rady NR Slovenskej republiky chcú v parlamente presadiť uznesenie, ktoré reaguje na okolnosti daňovej kauzy ex-prezidenta Andreja Kisku a právoplatného rozsudku v tejto veci. Zástupcovia Smeru SD, Hlasu SD a Slovenskej národnej strany o tom v útorok informovali na tlačovej konferencii. Uznesením chcú odsúdiť niektoré kroky kisku v čase, keď mal páchať daňový podvod, ale aj po vynesení rozsudku. Ex-prezident by sa mal podľa podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Gašpara. Smer SD ospravedlniť všetkým občanom Slovenska za to, že pri predvolebnej kampani klamal a získal úrad prezidenta podvodom. Ospravedlniť by sa tiež podľa neho mal aj všetkým protikandidátom, pretože išlo o neférovú súťaž. Právoplatným odsúdením sme sa dozvedeli, že minul ďalšie peniaze, ktoré si chcel účelovo zaúčtovať práve do spoločnosti KTAK, a teda pri volebnej kampani oklamal všetkých občanov Slovenska a samozrejme neférovo súťažil s ostatnými protikandidátmi v tejto súťaži, myslí si Gašpar. Koalícia chce uznesením pripomenúť, že konanie Kisku má celospoločenský rozmer. Kisku Krajský súd v Prešove 31. októbra uznal za vinného v daňovej kauze. Za pokračujúci prečin daňového podvodu mu uložil trest odňatia slobody na jeden rok s podmienečným odkladom na dva roky. Rozsudok je právoplatný. Kauza súvisí so zaučtovaním nákladov spojených s propagáciou Kisku pred prezidentskými voľbami, ktoré ako kandidát v marci 2014 vyhral. Týkalo sa to neoprávneného uplatnenia nároku na vrátenie nadmerného odpočtu DPH spoločnosťou, k tak v rokoch 2013 a 2014 v celkovej výške zhruba 155 tisíc eur Kiska obvinenia odmietal.